Prípad z Česka je výnimočný a šokujúci zároveň z viacerých dôvodov. Národná protidrogová centrála odhalila doteraz najväčšiu plantáž pestovateľov marihuany. Gang 13 Čechov a Vietnamcov drogu pestoval v niekoľkých skladoch. Polícia pri razii zabavila 5,5 tisíca rastlín. To najväčšie prekvapenie sa však paradoxne nevolá marihuana, ale záhradník. V jednom zo skladov objavili policajti zaživa zamurovaného muža, ktorý sa o konope staral. Jeho krutí šéfovia ho takto zabarikádovali, aby mohol pracovať v utajení a izolácii. Ešte aj jedlo dostával celé mesiace len cez výťahovú šachtu. Osoba, která se nacházela v pěstírně konopí, měla pro své žití určený pouze roh místnosti, ve kterém se nacházelo kanapé. Krutý, bezohľadný, no navyše aj poriadne prefíkaný marihuanový gang v skladoch namiesto elektriny používal naftové agregáty. Nechcel totiž na seba opútať pozornosť zvýšeným odberom prúdu. No ten rachot, prostě to byl ten agregát, byl slyšet. On mi řekl, že tam mají tiskařský stroje. Věřil jste tomu? Tak blbý zase nejsem. Tušil jste, co tam je? No, tak nějaká tucha byla určitě. Skupinu teraz zrejme v najbližších rokoch čaká rovnaký osud, aký dopriali záhradníkovi. V uzavretej cele môžu stráviť najbližších 8 až 12 rokov. Simona Mikušová, televízia Markíza.